Premýšľali ste niekedy nad tým, prečo sa v záhradných centrách a obchodoch každý rok objavujú stále nové a nové flaštičky plné zázračných elixírov pre rastliny? Epin, cirkón, atlét, koreňovín. Zoznam je nekonečný, rovnako ako naše výdavky. Čo ak vám ale poviem, že celý tento priemysel je postavený len na tom, aby vám predal niečo, čo príroda dáva úplne zadarmo? Že ten najsilnejší stimulátor rastu a najlepší ochranca proti stresu pre vašu sadenicu máte doslova pod nosom? Dnes spravíme malú revolúciu vo vašej záhrade. Ukážem vám, ako si pripraviť 100% prírodnú alternatívu k známemu epinu, ktorá vás nebude stáť ani cent. Po tomto videu vaše priesady nielenže začnú rásť, ale doslova vybuchnú životnou silou a vy navždy prestanete byť zákazníkmi oddelení záhradnej chémie. Ste pripravení spoznať tajomstvo, ktoré pred vami tak dlho skrývali? Tak začíname. Predtým, než sa pustíme do nášho čarodejníctva, poďme si ujasniť, s čím máme dočinenia. Čo je epín a prečo je taký populárny? Základom tohto prípravku je syntetická látka epibrazinolid. Je to umelo vytvorený analóg prírodných rastlinných hormónov, tzv. Brasinosteroidov. Jednoducho povedané, sú to hormóny stresu a rastu. Keď rastlina zažíva šok, či už z presádzania, sucha, chladu alebo chorôb, práve tieto látky mobilizujú jej vnútornú silu, nútia ju bojovať o život, posilňujú bunkové steny a stimulujú rast koreňov. V podstate epín je akási prvá pomoc, doping, ktorý dávame rastline zvonku. A áno, naozaj funguje. Kľúčové slovo je však syntetický analóg. Chemici v laboratóriu rekonštruovali to, čo príroda produkuje miliardami tón každý jeden deň. Tieto brasinosteroidy sú totiž obsiahnuté v pelových zrnkách, v mladých výhonkoch a v semenách. Našou úlohou je nekupovať ich umelú kópiu, ale zobrať si originál priamo od prírody. A dnes zistíme, kde sa nachádza ten najbohatší a najdostupnejší zdroj týchto fytohormónov. Takže, hlavný tajný tromf nášho super prípravku sa ukrýva v obyčajnom ihličí. Áno, presne tie ihličky zo smreka, borovice či jedle, ktoré vidíme denne. Prečo práve ihličie? Ihličnany sú skutoční šampióni v prežití. Dokážu prežiť extrémne mrazy aj letné horúčavy, rastú na tých najchudobnejších pôdach a dožívajú sa stoviek rokov. Ich neuveriteľná životná sila je koncentrovaná práve v tomto ihličí. Počas dlhej zimy, schované pod snehom, sa v ihličkách nahromadí kolosálne množstvo biologicky aktívnych látok. Je to akýsi prírodný energetický koncentrát, ktorý strom využíva na jar pre svoj búrlivý rast. A v tomto koncentráte je všetko, čo potrebujeme. Fytohormóny, podobné brasinosteroidom, vitamíny, antioxidanty, chlorofil a fytoncídy. Pri použití ihličia nezískame len jednu aktívnu zložku, ako napríklad v kupovanom epine, ale celý prírodný symfonický orchester látok, ktoré pracujú v dokonalej harmónii a vzájomne sa posilňujú. Je to komplexný elixír, ktorý rastlinu nielen stimuluje, ale ju aj lieči a ozdravuje na všetkých úrovniach. Nazrime na chvíľu pod mikroskop, aby sme lepšie pochopili silu tohto prírodného zázraku, borovicového ihličia. Poprvé, vitamín C. Jeho koncentrácia v zimnom ihličí je naozaj ohromujúca. Je ho tam 5 až 6 krát viac ako v citrónoch. Pre rastliny funguje kyselina askorbová ako mimoriadne silný antioxidant, ktorý bunkám pomáha zvládať oxidačný stres. Po druhé, je to karotén, čiže prekurzor vitamínu A, ktorý má kľúčovú úlohu vo fotosyntéze. Po tretie, vitamíny skupiny B. Tie sa podieľajú na metabolizme sacharidov a bielkovín, sú teda nevyhnutné pre správnu výživu rastliny. Ďalej chlorofil, tá zelená krv rastlín, ktorá im pomáha absorbovať slnečnú energiu. Náš ihličnatý nálev tak bude doslova krmiť sadenice svetlom. A samozrejme, nesmieme zabudnúť na esenciálne oleje a fytoncídy, prírodné antibiotiká, ktoré majú baktericídny a fungicídny účinok. Tie pomôžu ochrániť krehké klíčky pred patogénou mikroflórou, vrátane zákerného ochorenia známeho ako čierna noha. Vďaka tomu získavame prípravok s trojitým účinkom. Stimulátor, adaptogén a prírodný fungicíd, všetko v jednom. A teraz to najdôležitejšie, prejdeme k praktickej časti. Prvým krokom je zber suroviny. Kedy a kde je najlepšie zbierať ihličie?
Maximálna koncentrácia prospešných látok v ihliciach je v období od konca zimy po začiatok aktívneho prúdenia miazgy. To je zhruba od februára do začiatku apríla. V tomto čase má strom nazhromaždené maximum energie na jarný štart. Ale ak pozeráte toto video v lete, nezúfajte. Ihličie môžete zbierať po celý rok, len to zimné a ráno jarné je považované za to najviac nabité. Hlavné pravidlo: držte sa čo najďalej od rušných automobilových ciest a priemyselných zón. Stromy totiž fungujú ako špongia, nasávajú ťažké kovy a škodlivé látky zo vzduchu. My potrebujeme ekologicky čistý produkt. Ideálne miesto je les, veľký park alebo vaša vlastná chata či záhrada, ak tam ihličnany rastú. Vyberajte zdravé, zelené stromy. Budeme potrebovať mladé vetvičky z aktuálneho alebo minulého roka, tie sú najjemnejšie a najbohatšie na živiny. Odtrhnite ich opatrne bez toho, aby ste stromu ublížili. Malý zväzok vetvičiek je všetko, čo potrebujeme na prípravu niekoľkých litrov nášho elixíru. Máme náš nazbieraný poklad doma. A čo teraz? Ihličie musíme pripraviť na extrakciu, čiže na získanie všetkých prospešných látok, ktoré obsahuje. Najprv treba vetvičky opláchnuť. Aj keby ste ich zbierali v tom najčistejšom lese, môže na nich byť prach či drobný hmyz. Jednoducho ich opláchnite pod chladnou tečúcou vodou a mierne osušte. Stačí striasť prebytočnú vlhkosť. Teraz je čas surovinu nasekať. Čím jemnejšie ihličie nasekáme, tým viac prospešných látok nám do odvaru uvoľní. Použiť môžete bežné alebo záhradné nožnice. Vetvičky strihajte spolu s ihličím na malé kúsky, dlhé približne 1 až 2 cm. Tento proces nie je len technický, môžeme ho nazvať aj terapeutickým. Okamžite ucítite tú neuveriteľnú sviežu ihličnatú arómu, ktorá celkom zaplaví vašu kuchyňu. Uvoľňujú sa totiž práve tie fytocídy a esenciálne oleje. Už v tejto fáze pochopíte, akú živú silu v rukách držíte. Pripravte si vopred nádobu na varenie. Najlepšie poslúži smaltovaný alebo nerezový hrniec. Hliníkový riad sa neodporúča používať, pretože kyseliny obsiahnuté v ihličí môžu s hliníkom reagovať. Teraz pristúpime k samotnému rituálu, príprave nášho elixíru. Existuje síce niekoľko metód, ale my sa zameriame na tú najjednoduchšiu, najrýchlejšiu a najúčinnejšiu metódu horúcej extrakcie. Potrebujeme nasekané ihličie a čistú vodu. Ideálne pramenitú, roztopenú zo snehu, alebo aspoň odstátu vodu z vodovodu. Chlór v extrakte nechceme. Pomer je veľmi jednoduchý a ľahko si ho zapamätáte. Na jeden diel nasekaného ihličia, meraný objemovo, použijeme 5 dielov vody. Napríklad, ak máte jeden pohár narezaných vetvičiek, budete potrebovať 5 pohárov vody. Ihličie nasypeme do hrnca, zalejeme vodou, postavíme na sporák a privedieme do varu. Toto je kľúčový moment. Hneď ako voda začne vrieť, okamžite znížime plameň na absolútne minimum. Nechceme prudký var, len jemné prebublávanie. Hrniec prikryjeme pokrievkou a necháme na slabom ohni pomaly dusiť. Pri silnom varení sa totiž mnoho užitočných látok, hlavne vitamíny a eterické oleje, zničí. My ich však potrebujeme šetrne vytiahnuť do vody, nie uvariť kompót. Tento postup je veľmi podobný príprave liečivého bylinkového čaju. Ako dlho teda budeme náš budúci elixír pripravovať? Optimálny čas je 20 až 40 minút na najslabšom ohni. Počas tohto času sa voda nasíti všetkými prospešnými látkami z ihličia, získa krásny zlatozelený odtieň a neuveriteľnú vôňu lesa. Variť dlhšie už nemá zmysel. Proces extrakcie už totiž bude ukončený a naopak, riziko zničenia cenných zložiek pri dlhej tepelnej úprave narastá. Keď už ste vývar nechali variť po stanovený čas, vypnite sporák, ale s otváraním pokrievky sa neponáhľajte. Najdôležitejší krok je totiž lúhovanie. Hrniec treba zavinúť do niečoho teplého, napríklad do starej deky alebo niekoľkých uterákov a nechať ho takto chladnúť minimálne niekoľko hodín, ideálne však celú noc. Tento proces pripomína prácu termoflaše. Pomalé chladnutie nám umožní z ihličia získať maximum prospešných látok. Počas tohto času sa vývar stane ešte koncentrovanejším a plnším. Práve pri tomto lúhovaní prechádzajú do roztoku tie najodolnejšie a najcennejšie zlúčeniny, ktoré sa nestihli uvoľniť už počas varenia.
Začnime. Náš elixír už máme vyluhovaný a úplne vychladený. Teraz ho musíme pripraviť na uskladnenie a následné použitie. Prvým krokom je predsedenie odvaru, aby sme oddelili tekutinu od ihličia. Na to použite jemné sitko alebo niekoľko vrstiev gázy. Ihličie poriadne vyžmýkajte, aby ste získali každú vzácnu kvapku. S vyradeným zvyškom sa neponáhľajte. Môžete ho použiť ako mulč pre izbové rastliny alebo pre tie isté záhony s priesadami. Bude odpudzovať určitých škodcov a zároveň pomaly uvoľňovať zvyšné živiny do pôdy. Je to skrátka bezodpadová výroba. Výsledkom by mala byť číra tekutina svetložltej až hnedozelenej farby s príjemnou ihličnatou vôňou. A presne toto je náš koncentrát, náš základ. A teraz k skladovaniu. Hotový koncentrát je najlepšie preliať do sklenenej nádoby, napríklad do fľaše alebo zaváracieho pohára s pevne uzatvárateľným viečkom. Skladovať ho musíme na chladnom a tmavom mieste. Ideálna je chladnička. V takýchto podmienkach si náš prírodný epín zachová svoje vlastnosti 2 až 3 týždne, avšak zvyčajne sa spotrebuje omnoho rýchlejšie. Máme ten koncentrát, ale v žiadnom prípade ho nemôžeme použiť neriedený. Je to príliš silný prípravok. Mohli by ste ním popáliť jemné korienky a listy sadeníc. Vždy ho treba riediť vodou. Tu, rovnako ako v lekárni, je kľúčové správne dávkovanie. Pre rôzne účely sa pomery budú mierne líšiť. Zapamätajme si 3 základné recepty. Prvý je na namáčanie semien. Aby sme semená prebudili, naštartovali a zároveň vydezinfikovali, koncentrát riedime v pomere 1 polievková lyžica na 1 liter vody. Semená v tomto roztoku namočíme na 12 až 24 hodín pred výsadbou. Uvidíte, že klíčivosť sa výrazne zlepší a sadenice vyklíčia rýchlejšie a rovnomernejšie. Táto metóda funguje obzvlášť dobre pri ťažšie klíčivých semenách, ako je paprika, baklažán alebo petržlen. Je to ich osobný energetický nápoj, ktorý prebudí aj tých najväčších spáčov a dodá im energiu pre úspešný štart. Druhý a zároveň najčastejší spôsob použitia nášho elixíru je postrek priesad priamo na list. Toto sa zvykne nazývať mimokoreňová výživa. Rastliny totiž dokážu prijať živiny cez listy omnoho rýchlejšie, ako keby ich prijímali cez korene. Takáto sprcha je obzvlášť prospešná v stresových situáciách. Po presadení, pri nedostatku svetla, pred výsadbou do pôdy, alebo ak si všimnete, že priesady zastavili rast a celkovo vyzerajú utláčané a nezdravo. Na postrek pripravujeme slabší roztok, použijeme 1 čajovú lyžičku nášho ihličnanového koncentrátu na 1 liter vody. Roztok dôkladne premiešame, nalejeme ho do rozprašovača s jemnou hmlou a rastliny výdatne postriekame tak, aby boli listy vlhké z oboch strán. Najlepšie je vykonávať túto procedúru skoro ráno alebo večer, aby kvapôčky na listoch nepôsobili pod jasným slnkom ako šošovky a nespôsobili popáleniny. Postrek môžete aplikovať raz za 10 až 14 dní. To zabezpečí, že vaše priesady budú pevné, robustné, syto zelené a budú mať silnú imunitu. Tretí spôsob, ako môžete tento odvar použiť, je klasická zálievka priamo ku koreňom. Táto metóda je zameraná na podporu a stimuláciu koreňového systému, ktorý je kľúčom k celkovému zdraviu rastliny. Platí jednoduché pravidlo: silné korene rovná sa silné sadenice. Pre túto koreňovú výživu použijeme rovnakú koncentráciu, akú sme mali pri namáčaní semien, teda 1 polievková lyžica ihličnatého odvaru na 1 liter vody. Týmto roztokom potom zalievame naše priesady namiesto čistej vody. Tu je však dôležité neprehnať to. Takúto zálievku stačí aplikovať len raz za 2 až 3 týždne. Častejšie polievanie neodporúčame, aby sme rastliny neprestimulovali a nenarušili tak prirodzenú rovnováhu v pôde. Táto metóda sa dá skvelo kombinovať s postrekmi. Napríklad raz za 2 týždne môžete sadenice postriekať a medzi postrekmi spravíte 1 zálievku priamo ku koreňu. Takýto komplexný prístup prinesie maximálny efekt. Rastlinky tak dostanú podporu cez listy aj cez korene, čo im zabezpečí harmonický a zdravý vývoj vo všetkých fázach rastu, od malého semienka až po silnú sadenicu, pripravenú na presun na trvalé stanovisko. Poďme sa pozrieť na to, čo si všimnete ako prvé. Už po pár dňoch od prvého postreku uvidíte, ako sa vaše sadeničky premenia. Listy budú oveľa žiarivejšie, získajú sítu zelenú farbu. To signalizuje, že sa aktivoval proces fotosyntézy. Samotné rastlinky budú na pohľad pružnejšie a pôsobia živo.
Stonky zhrubnú a budú oveľa pevnejšie. Sadeničky sa prestanú vyťahovať, dokonca aj keď majú málo svetla a namiesto toho rastú kompaktnejšie a robustnejšie. To je kľúčový ukazovateľ kvality sadeníc. Efekt je obzvlášť viditeľný po pikírovaní. Zvyčajne po tomto zákroku rastliny na pár dní zastanú, chorlavejú a spamätávajú sa zo stresu. Ak ich však postriekate našim ihličnatým elixírom deň pred pikírovaním a deň po ňom, prenesú túto procedúru takmer bezbolestne a okamžite sa opäť pustia do rastu. Budete prekvapení, akou rýchlosťou sa adaptujú. To je presne úloha prírodných adaptogénov, ktoré sme získali priamo z ihličia. Na aké kultúry sa hodí náš domáci prípravok? Odpoveď je jednoduchá, prakticky na všetky. Je to absolútny univerzál. Obzvlášť dobre naň reagujú priesady z čelade ľuľkovitých, paradajky, papriky, baklažány. Sú potom badateľne silnejšie a oveľa lepšie zakladajú kvety a plody. Uhorky, cukety a tekvice, ktoré ošetríte týmto výluhom, menej trpia výkyvmi teplôt a v počiatočnej fáze lepšie odolávajú hubovým chorobám. Kapusta je odolnejšia voči skočke kapustovej, pretože ihličnatá aróma tohto škodcu odpudzuje. Nezabúdajme ani na kvety. Vaše petúnie, lobelky, astry a akékoľvek iné kvetinové priesady sa vám za takúto starostlivosť odvďačia bujným rastom a sýtym kvitnutím. A čo viac, tento elixír môžete použiť aj na izbové rastliny, najmä v zime, kedy trpia nedostatkom svetla a suchým vzduchom z radiátorov. Postrek ihličnatým výluhom im rýchlo vráti vitalitu a zdravý vzhľad. Je to skutočne univerzálny bojovník pre váš zelený svet. Vyvráťme jeden populárny mýtus. Mnoho záhradkárov sa bojí použiť ihličnatý nálev, lebo si myslia, že drasticky prekyslí pôdu. Veď každý vie, že pod borovicami a smrekmi býva pôda kyslá. Je v tom zrnko pravdy, ale to sa týka dlhoročného opadaného ihličia, ktoré sa rozkladá veľmi pomaly a naozaj mení kyslosť pôdy. V našom prípade však používame silne zriedený vodný roztok. Koncentrácia kyselín v ňom je taká nízka, že nedokáže nijako významne ovplyvniť pH pôdy v kvetináčoch s vašimi sadenicami, obzvlášť ak nezalievate príliš často. Naopak, mierne okyslenie je dokonca prospešné pre mnohé druhy rastlín, pretože v slabokyslom prostredí sa lepšie vstrebávajú niektoré mikroelementy, napríklad železo. Takže môžete náš recept smelo použiť bez obáv, že poškodíte pôdu. Užitok z biologicky aktívnych látok, ktoré vaše sadenice získajú, mnohonásobne prevyšuje toto hypotetické a zanedbateľné riziko. Hlavné je dodržiavať odporúčané dávkovanie a nikdy nepoužívať čistý koncentrát. Poďme sa teraz pozrieť na bezpečnostné pravidlá a najčastejšie chyby. Chyba číslo 1, ako sme už spomínali, je použitie príliš koncentrovaného roztoku. Vždy majte na pamäti pravidlo. Radšej menej ako viac. Začínajte s minimálnymi dávkami a sledujte reakciu rastlín. Druhá chyba je postrekovanie na priamom slnku. To je zaručená spálenina pre jemné listy. Robte to len ráno, večer alebo keď je zamračené. Treťou chybou je príliš časté ošetrovanie. Rastliny, podobne ako ľudia, potrebujú oddych. Netreba ich stimulovať každý deň. Dodržujte interval 10 až 14 dní na postreky a 2 až 3 týždne na zálievku. Štvrtá chyba sa týka skladovania hotového roztoku. Roztok, ktorý ste si pripravili na zálievku alebo postrek, musíte použiť ihneď. Nesmie sa skladovať, pretože sa v ňom rýchlo začnú množiť baktérie. Pripravte si presne toľko, koľko spotrebujete naraz. Koncentrát, ako si pamätáme, sa však skvelo uchováva v chladničke. Dodržiavaním týchto jednoduchých pravidiel získate z nášho prípravku len samý úžitok. Porovnajme si náš podomácky vyrobený prostriedok s komerčným epínom nielen z hľadiska účinnosti, ale aj podľa iných kritérií. Prvým a najzrejmejším kritériom je cena. Náklady na náš elixír sú nulové. V podstate investujeme len trochu nášho času. Cena epínu síce nie je astronomická, no pri pravidelnom používaní počas celej sezóny sa nazbiera už citeľná suma. Druhým je zloženie. Epín obsahuje jednu jedinú syntetickú účinnú látku, zatiaľ čo náš výluh obsahuje celý prírodný komplex, stovky biologicky aktívnych zložiek, ktoré pôsobia synergicky. Je to ako porovnávať sólový nástroj s celým orchestrom. Tretím bodom je ekologickosť. Náš prostriedok je 100% prírodný a absolútne bezpečný pre ľudí, domáce zvieratá aj pre užitočný hmyz. Nevytvárame zbytočný plastový odpad z obalov a nepodporujeme chemický priemysel. Štvrtým je dostupnosť. Ihličie zo stromov nájdete prakticky v každom regióne a v akomkoľvek ročnom období.
Nemusíte cestovať do obchodu, ktorý môže byť zatvorený, alebo v ňom práve nemusia mať potrebný prípravok. Vaša prírodná lekáreň je otvorená non-stop. Ako vidíte, tieto výhody sú, myslím, očividné. Možno si hovoríte, ak je tento prostriedok taký úžasný, prečo ho všetci nepoužívajú a radšej kupujú ten Epin? Odpoveď sa skrýva v psychológii a marketingu. Poprvé, je to komfort. Je omnoho jednoduchšie kúpiť si hotovú flaštičku, kvapnúť pár kvapiek a okamžite vidieť výsledok. Náš spôsob si vyžaduje malú námahu. Ísť do lesa, nazbierať, uvariť, nechať lúhovať. My však žijeme vo veku rýchlych riešení a hotových produktov. Po druhé, je to sila reklamy. Výrobcovia míňajú obrovské peniaze, aby nás presvedčili, že len ich produkt s unikátnym zložením dokáže vyriešiť naše problémy. Ukazujú nám krásne obrázky, grafy, vedecké štúdie. Zatiaľ čo ihličnatý odvar nemá žiadne marketingové oddelenie. Jeho recept sa jednoducho šíri ústnym podaním. Po tretie, je to nedostatok vedomostí. Mnohí záhradkári o takejto možnosti vôbec nevedia alebo sa boja vyskúšať niečo nové a radšej dôverujú overeným prípravkom z obchodu. Naše video je tu práve preto, aby túto situáciu napravilo. Aby ľuďom vrátilo staré, nezaslúžené zabudnuté vedomosti a ukázalo, že príroda je ten najlepší agronóm. Je kľúčové pochopiť, že náš ihličnatý elixír, podobne ako prípravky typu Epin, nepredstavuje hnojivo v klasickom slova zmysle. Neobsahuje totiž vysoké dávky dusíka, fosforu a draslíka, ktoré sú nevyhnutné pre rast a tvorbu tela rastliny. Je to predovšetkým biostimulátor a adaptogén. Nejde o náhradu plnohodnotnej výživy, ale o nástroj, ktorý pomáha rastline lepšie ju prijímať, efektívnejšie využívať svoje vnútorné zdroje a účinne odolávať akýmkoľvek nepriaznivým vplyvom. Predstavte si to na príklade športovca. Kvalitná strava je jeho základný jedálniček. Náš elixír je v tomto prirovnaní ako vitamínový komplex alebo adaptogény, napríklad ženšen, ktoré mu umožnia ľahšie zvládať náročné tréningy a výrazne rýchlejšie sa regenerovať. Preto nezabúdajte na kvalitný substrát pre vaše sadenice a v prípade potreby ani na základné hnojenie. Náš stimulátor bude tým správnym kľúčom, ktorý pomôže odomknúť plný potenciál vašich rastlín, ten, ktorý do nich vložila príroda a ktorý vy posilňujete svojou starostlivosťou. Je to dirigent, ktorý zabezpečí, že celý orchester živín začne hrať v dokonalej súhre a harmónii. Nezostaňme len pri priesadách. Náš ihličnatý elixír totiž môžete a aj by ste mali používať počas celej záhradkárskej sezóny. Zasadené priesady v pôde? O pár dní ich postriekajte, aby ste im pomohli rýchlejšie si zvyknúť na nové prostredie. Prišli neskoré mrazy? Ošetrenie ihličnatým výluhom pred nimi a po nich pomôže rastlinám prekonať stres s minimálnymi stratami. Napadli ich škodcovia alebo choroby a rastliny sú oslabené? Podporte ich imunitu našim prípravkom. Pomôže im rýchlejšie nabrať silu po použití hlavných ošetrujúcich prostriedkov. Chystáte sa reskovať ruže alebo rýbezle? Namočte odrezky do roztoku, výrazne to zlepší ich zakorenenie. Aj izbové rastliny, ktoré v lete vykladáte na balkón, vám budú vďačné za takúto antistresovú sprchu. V podstate získavate univerzálny prostriedok na podporu celej vašej záhrady a užitkovej plochy, od jary až do neskorej jesene. A to všetko úplne zadarmo. Potrebujete len trochu svojho času a túžbu dotknúť sa múdrosti prírody. Je tu ešte jeden veľmi dôležitý aspekt a tým je samotný proces. Keď idete do lesa zbierať ihličie, nezhromažďujete len surovinu. Dýchate čerstvý vzduch, počúvate spev vtákov, oddychujete od mestského zhonu. Keď pripravujete odvar, váš dom sa naplní liečivou vôňou lesa. Toto nie je len nejaký agrotechnický postup, je to svojho druhu meditácia, splynutie s prírodou. Vkladáte do tohto elixíru nielen užitočné látky z ihličia, ale aj svoju starostlivosť a svoju energiu. A rastliny to cítia. Záhradníctvo nie je pretekanie sa o úrodu. Je to proces spoluvytvárania s prírodou. Používanie takýchto prírodných, ručne vyrobených prostriedkov robí tento proces hĺbším, uvedomelejším a radostnejším. Prestávate byť len spotrebiteľom hotových riešení a stávate sa skutočným tvorcom, ktorý rozumie potrebám svojich zelených miláčikov a vie pre nich nájsť liek v okolitej prírode. Je to úplne iná úroveň interakcie s vašou záhradou, ktorá prináša oveľa väčšie uspokojenie, než len kúpa ďalšej fľaštičky v obchode.
Zhrňme si to. Dnes sme sa nenaučili len to, ako si vyrobiť bezplatnú alternatívu k epinu. Urobili sme niečo viac, pochopili sme reč prírody a naučili sa využívať jej dary. Zistili sme, že obyčajné ihličie je skutočná studnica vitamínov, fytohormónov a ochranných látok. Osvojili sme si jednoduchý recept na prípravu silného biostimulátora, ktorý pomôže našim sadeniciam vyrásť silné, zdravé a odolné voči akýmkoľvek nepriaznivým podmienkam. Pochopili sme, ako ho správne použiť na morenie semien, postrekovanie aj zálievku. Náš elixír sme porovnali s komerčnými prípravkami a presvedčili sme sa o jeho nesporných výhodách. Nulové náklady, 100% prírodnosť, komplexný účinok a maximálna dostupnosť. Teraz máte vo svojom záhradkárskom arzenáli tajnú zbraň, ktorá vám umožní dopestovať vynikajúce úrody, pričom šetríte peniaze a konáte v súlade s prírodou. Už viac nezávisíte od marketingových trikov a regálov záhradných centier. Sila spočíva vo vedomostiach a v daroch lesa, ktoré sú vždy na dosah ruky. Takto, priatelia, sme si z obyčajných borovicových vetvičiek pripravili skutočný elixír života pre naše rastliny. Musíte uznať, že je to skoro ako malý zázrak. Dokázali sme, že pre silné a zdravé sadenice nepotrebujeme drahé prípravky v pestrých fľaštičkách. Všetko, čo potrebujeme, už príroda sama vytvorila. Nám ostáva len to s vďačnosťou prijať a správne použiť. Tento jednoduchý recept vám nielen ušetrí peniaze, ale aj premení vaše záhradníčenie na ekologickejšie a oveľa uvedomelejšie hobby. Svojim rastlinám nedávate chemický koktail, ale čistú živú silu lesa. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste si toto video pozreli až do konca. Dúfam, že pre vás bolo nielen zaujímavé, ale aj naozaj užitočné. Ak je to tak, prosím, podporte náš kanál, dajte tomuto videu like a prihláste sa na odber, aby vám neunikli ďalšie tajomstvá a recepty pre vašu záhradu. A teraz mám na vás jednu otázku. Aké ľudové prostriedky na stimuláciu rastu rastlín používate vy? Možno máte nejaký svoj rodinný recept overený rokmi praxe? Určite sa podielte o svoje skúsenosti v komentároch. Spolu tak vytvoríme celú encyklopédiu ľudovej múdrosti. Majte sa krásne a vidíme sa čoskoro.